Tentokrát pôjde o kategóriu do 76 kg vo športe MMA. 2x3 minúty. Ďalší zápas v MMA. Začíname modrým rohom. Bystričan versus Samuel Danko z Košic. Top tým Košice. Priznám sa. Samuel Danko! Áno, menovec nášho popredného politika. Tak len 18-ročný Samuel, priznám sa, vôbec nepoznám tohto zápasníka. Nevadí, spoznáme, čiže uvidíme. Takéto akcie sú aj vítanou príležitosťou pre mladých, nádejných, talentovaných borcov ukázať sa svetu. Samozrejme, niekto sa musí predstaviť po prvýkrát alebo po šiestýkrát, ako je príklad Samuela Danka z MMA top týmu Košice. Má 18 rokov, 173 cm, 76 kg a na svojom konte 6 súbojov, 6 fajtov, čiže v rámci MMA v 18 rokoch 6 fajtov, to nie je maličkosť. Ten sa musel byť prakticky už v škôlke. Proti nemu nastupí Attila Garamsegi, domáci borec, 29-ročný a má oficiálnu štatistiku dvoch zápasov. Attila je ale veľmi šikovný, aj čo sa týka postoja, aj v zápasení na zemi, takže opäť dúfajme, že nás neklamú naše informácie. Domáci Attila Garamsegi je o 13 cm vyšší a to uvidíme. Do červeného rohu za Fire Gym Banská Bystrica. Môžeme vidieť, Samuel Danko naozaj teda vyzerá určite nenáviac než tých svojich 18. Attila Garamsegi! No, je to možné, že Samuel Danko meria 173 cm. Je to, dobro povedané, také malé pivo. Aj keď samozrejme ani gram tuku na tele je. Práve taký vedia prekvapiť. Tu je domáci borec Attila Garamsegi. Spolu s trénerom Robom Deličom, taktiež veľmi dobrým MMA zápasníkom. Tak, pozdravenie superov. Treba si všimnúť aj, treba povedať, že rukavice na jednotlivé tieto bojové športy sú v každom športe iné. Boxery samozrejme majú najväčšie. Áno, potom kickboxery majú oveľa menšie. No a úplne najmenšie mávajú práve MMA. Samozrejme v amatérskom ringu je to trošku zväčšené, ale keď je ten pravý originálny oktagón. Áno, vidíte, že tých 13 cm rozdiel máme. Dobré informácie. No, nechajme sa prekvapiť. Uvidíme, naozaj viac a viac teda mladých chalanov si pričuchlo a chce boxovať v MMA. Teraz naozaj je to takým trendom, neviem, ako to vnímaš ty. Naozaj chalani aj z oktagónu. A tak ďalej, čo sa týka Slovenska, poznám. Naozaj robia pekný pár počet ľudí, ktorí sa tomuto venujú, alebo trénujú, alebo manažujú. A všetci sa zhodli na to, že keby mali prvoligoví futbalisti vydržať tú tréningovú záťaž, čo dostávajú práve borci z MMA, ale aj z K1, že naša liga by možno mala 5 futbalistov. Presne tak, no. Ja zdravím chalanov do OFA, Octagon Fighting Academy. Naozaj, chlapci tam potia krv zo seba, makajú hodiny non-stop. Viem, o čom hovorím, lebo syn chodil trénovať do Spartancu k Vincovi Kolekovi. Pardon. Vinco je veľmi známa figurka na celom Slovensku. No ale syn hrával futbol a Vinco sa stále snažil prehovoriť do ringu. Nie. No ale viem, čo mu to dávalo potom na ihrisku, tá fyzická príprava je jednoducho neodstrčiteľný, neotlačiteľný, takže je to výborný základ, alebo výborný doplnkový šport aj pre množstvo iných športov, pre hokej, pre futbal a vôbec tam, kde treba mať aj výbušné, aj silové prvky. Keď spomínaš tú výbušnosť, môžeš vidieť krásny nástup Samuela Danka, ktorý hneď išiel, spravil takedown, prešnul ten boj na zem a môžeme vidieť, Attila si tam snaží držať tú kontrolu. Tak, výborne, snaží sa tam pekne priškrtiť Samuela. No a tam už je nasadené škrtenie. A paradoxne, ten, čo je na vrchu, je možno v nepríjemnejšej pozícii ako ten, čo je dole, lebo Samuel Danko teraz má vyslovene hlavu pod ramenom. No, Attilu Garamsegiho. Gilotina, môžeme vidieť, že sa mu nedarí sa stadiaľ dostať, takže možno keby spojil a urobil páku aj tou ľavou rukou, lenže tam potom hrozí, že ho
pritlačí telom, aj celú tvár a prestane dýchať, čiže je to také veľmi diskutabilné, čo v tejto pozícii urobiť, alebo ako z nej vyviaznuť, či ako v nej pokračovať pre jedného aj druhého. Ale ako opäť sa špekuluje, no? V tej prvej osobe je to samozrejme oveľa zložitejšie. Samozrejme, ako koľko ľudí, toľko názorov, ale tí dvaja chlapi alebo chlapci sami najlepšie vedia, čo si teraz môžu dovoliť alebo nemôžu. No a možno tu teraz pokyn kouča alebo trénera, že dá sať toto alebo toto, môže byť také svetielko na konci tunela, že kadiaľ ďalej. Samu Danko teraz drží kontrolu. Snaží sa tam tým ľuďami na hlavu. Ale sú veľmi neškodné, pretože tam nemá prakticky žiaden rozmach a jasne, tak. To je len také. Attila tam hľadá priestor na nejakú zmenu práve tej pozície. Pričom ono tie zápasy MMA v ringu sú o mnoho náročnejšie práve z toho dôvodu, že sa nemá vlastne ani o čo zachytiť. V tej klietke predsa len asi je to tým tomom takáto pozícia, v akej je domáci Attila Garamsegi, odčerpáva obrovské množstvo síl. Jednoducho môže prísť chvíľa, že nevládzete. Môžeme vidieť, hľadá si tam tú ruku. Opäť opakujem, v MMA nemusí ani rozhodca všetko vidieť, takže borec, ktorý už cíti, že by tam niečo sa s tým mohlo stať a zdraviu nebezpečne, tak vie zakričať stop alebo koniec, alebo prípadne trikrát zabúchať o podlahu ringu a vtedy ringový rozhodca okamžite zápas ukončí. Aj preto Igor Schmidt je veľmi nahnutý nad obidvomi borcami. Krásne, ale krásne otočenie. Výborné. No ale hlava je medzi nohami Danka, čiže tam to škrtenie môže byť veľmi nepríjemné. Pozrite sa, skúsený rozhodca, ako dokáže neprerušiť zápas. Tak, koniec kola, vyslobodil druhom borcom. Samuel Danko tam veľmi pekne šiel po plake na ruku. Kouša Ďulu a Matúša Lajnca. 276 kg, iba 20-ročný. 6 zápasov za sebou, z toho 5 výher. Opäť, priateľa, budem rád, ak ich podporíte. Možno aj väčším potleskom, aký si nacvičíme teraz. Banská Bystrica, veľký potlesk pre našich borcov. Ideme do druhého kola. No Samuel Danko samozrejme je nutený ísť po nohách a viac sa venovať tomu zápaseniu, respektíve ísť na zem. Je menší o 13 cm, to hovorí za všetko. Uvidíme, čo si zoberú teda z inštrukcií a vlastných trénerov a aké efektívne taktiky im poradili. Hej? Veľakrát práve toto dokáže rozhodnúť zápas, keď naozaj tí borci poslúchajú svojich trénerov, ktorí naozaj vedia väčšinou ako najlepšie, čo bude platiť na danom. Sa pýtal aj profi boxerov Tomi Kitkovač a spol, že pokiaľ je obrovská hala, veľký tlak, že či počuje pokyny trénera. Áno. Oni ako keby boli tí borci naladení na jednu frekvenciu. Áno. Ono dokonca tento efekt má svoj názov. Volá sa to, že efekt koktejlovej party. Áno. Keď ty naozaj selektívne počuješ toho svojho trénera a naozaj sa sústrieš na to, čo ti hovorí. To je dobrý termín toto. Použijem vo svojej nedelnej kázni. Skúste to niekedy, keď povie niekto vaše meno, aj možno na veľkej party budete, začujete to vaše meno, pretože áno. Čo máme najradšej? Sami seba, samozrejme. Tak, zase sa presunul boj na zem a môžeme vidieť. A opäť v nevýhodnejšej pozícii Attila Garamsegi. No. Áno. Hej, pol na pol naozaj. Samuel Danko je typ takého pitbulla, ktorý jednoznačne, ako sa vraví, ide po krku, vie, kde je silný a dokázal vnútiť štýl boja svojmu súperovi, čo je obdivuhodné u neho. Ale vidieť, že práve to škrtenie mu veľmi nevonia. Aj sa dokázal spod neho vymaniť. Ja, som zveravý, čo Attila teda vymyslí z danej pozície. Ale má veľmi zle rozhodené ruky, nemá ich ako veľmi ani zapojiť, len kryť tie údery, ktoré dopadajú sporadicky na jeho hlavu. Áno. Tadiaľ to vedie cesta. Nie blokovanie tých úderov, ale pokúsiť sa naozaj. Tak a teraz už Attila by mal mať priestor vlastne niečo vymyslieť. A práve stupňuje ten tlak na mladého Samuela Danka. Ale pozor, aj tá ľavá ruka je veľmi pricviknutá, tá môže bolieť, ale teraz spravil Danko možno trošku kybu z nášho pohľadu. V najvýhodnejšej pozícii Attila. Uvidíme, a krásne do kilotíny prešiel. Prichádza Danko v úzkých. Hľadá to tam. Danko je naozaj v úzkých momentálne.
ale Attila si ešte stále neuchopil ten tú páku, ako by mal. Vidíme. Výborne. Attila bol vo veľmi výhodnej pozícii, ale trošku to nevyužil, mám pocit. Presne tak, práve mu šla šanca a Samuel Danko veľmi pekne preberá danú pozíciu. Tam si potom opravte, priatelia, pokiaľ že sledujete druhé kolo z troch, nie, máme dve kola po 3 minúty, takže tam je malinká chyba v tejto grafike, aby vás to neplietlo. Čiže sme tesne pred koncom zápasu. Naozaj to tam aj tak vyzerá. Igor Schmidt prerušil zápas, presunul borcov do stredu ringu. Ale už to k ničomu neviedlo, čiže... Tak aj, znova musia ísť do tej istej pozície, aby náhodou nevypadli z ringu. Naozaj veľakrát sa to stane v MMA zápasoch, ktoré sa odohrávajú v ringu. Tak, a pokračujú. No, stisnutie stehnami na rebra tiež môže byť veľmi nepríjemné, ale Danko neustále sa snaží meniť štýl boja na tej zemi. A treba povedať, že na zemi je Košičan trošku kreatívnejší. Určite aktivnejší a máme tu koniec druhého kola. Už som zvedavý, ako rozhodci zhodnotia daný priebeh. Určite, ale krásny výkon od Samuela Danka, 18-ročný fighter. Áno, na košickej striedačke spokojnosť, alebo v košickom rohu. A pokiaľ vám kamera, priatelia, ukáže aj tie zábery ľudí v tomto nádhernom klube Ministry of Fun, to je to naozaj skutočne taký to kotol. 3-0. Modrý roh, Samuel Danko! Tak jednoznačne 3-0 na body, mladý Samuel Danko. Bol aktivnejší, prakticky áno. Z tých 6 minút, 4,5, možno 5 minút. Mal všetko vo svojej režii, bol útočnejší a Attila Garamsegi ťahal za kratší koniec. Nechal si vnútiť štýl boja od svojho súpera a doplatil na to. Veľmi ťažko a veľmi, veľmi tvrdo musia borci pracovať, aby sa dostali na medzinárodnú úroveň. A k tej absolútnej špičke sú ešte ďalšie míle a míle. Ale naozaj tí najlepší, ale takto sa začína. Majstrov, veľký potlesk.